Házavý večer dneska po slovensky. Prvá výstava, ktorú sme zahájili, vlastne Space, bola v českom jazyku Michelle Adlerová. Výstava, ktorá bola predtým Moritinos, bola v angličtine a dneska máme slovenskú novú vlnu Vlny. Takže vás vítam menom kurátorky Slavy Hradelovej, ktorá prišla zo Slovenska. Vôbec nie sme rodina, takže proste takto je. Je to macocha. Je to macocha, ktorá ma neposlala prejavy, ale čo je asi dôležitejšie, to, že vlastne Slava robí fantastické projekty už niekoľko rokov. Nehovorím, že sú fantastické, pretože sme rodina, lebo viete, ak to je v rodinách, to býva. Ale robím skutočne veci, ktoré sú s presahom a keď som vlastne začala otvárať, že táto časť je otvorená vlastne len od mája, pretože fungujeme ako holistická oáza, takže sú tu vlastne príjemné mimočasové a časové aktivity a snažíme sa vlastne, čo sa týka tej galérie, kľudne nech nám, to je jedna z aktivít, máme tu aj jogu pre deti a pre matky spokojné, tak je to, že vlastne ja už som potrebovala trochu priestor, ktorom vlastne by bolo umenie, ktoré, pri ktorom človek nemusel chodiť v galérii a je to taká, taký ten elitizmus, ale vlastne, že si môže k tomu aj láhnuť, sadnúť, takže máme tu väčšinou karpičery, takže vlastne sa sem chodí skutočne aj ako do galérie, aj ako do kaviárne, takže ľudia ten priestor majú radi fantasticky, vlastne je vidieť aj z tej ulice, takže tá Žitná nám pomáha v tom. A so Slavou sme sa dohovorili, keď sme sa videli naposledy, že vlastne by bolo fajn priniesť kúsok zase Slovenska, za ktorým mne je veľmi smutno, do Prahy a to sa stalo. Takže dávam slovo Sláve a potom jedinej autorke, ktorá tu vlastne je z tých troch. To predstavím ja. Dobre, takže určite to pozorujem. Ja by som vám chcela len tak približiť rýchlo, že ja som kurátorka projektu Plato Creative Clash, ktorý robím už od roku 2014 a je to projekt, ktorý má presahy vždy je to móda s presahmi do umenia, alebo naopak umenie s presahmi do módy. A už som predstavila vlastne za tie roky všeličo, už som pestovala šaty strávy s Dorotou Sadovskou, čiže teraz som sa posunula do takej roviny spomalenia, pretože že teraz to tak cítime, asi viacerí cítime, že to spomalenie je úžasné v tom, že spomalujeme, čím sa zrýchluje viac ten náš život, čím je zaujímavé to, že kedysi v 19. storočí, keď prvý vynálezca tkáckého stavu strojového, On netušil, že vlastne vtedy už vymyslel základ počítačov, ktoré nás dnes dusia, lebo ako dusia nás. Vlastne sme sa dostali do metaverza, do takých nedotykových záležitostí. Dva roky sme boli zavretí v rámci covidu a ja som tak strašne túžila potom, aby som sa niečoho dotýkala. A nielen ja, ale ja vlastne ja si myslím, že to taký všeobecný pocit aj v tvorbe dizajnerov, že všetci sa začínajú spomalovať a začínajú sa vrácať k tomu pomalému. A preto som tu predstavila tri také projekty, ktoré súvisia s vlnou, preto sa to volá Nová vlna slovenskej vlny, pretože začnem ružovým pokojičkom tu na Berlíne, ale ružový pokojček je môj pracovný názov, pretože tá sofa ružová je práve na to, aby sa tam človek zasníval, aby sa pozrel na tie nádherné šaty. Výborne, už je to zvládnuté. Ktoré sú vracne naozaj vyrábané. Ale predstavujem vám ich autorku Adrienu Gornickú, ktorá je tu jediná, ktorá žije aj práve vo mne. Košičanka pôvodom, ktorá študovala v Budapešti, potom študovala textilný dizajn a dali sa píšiť na Lásov mohli nať univerzite, to bolo odevný a textilný dizajn a vlastne sa znovu teraz pôsobí v Prahe, čiže spolupracovala s mnohými známymi značkami, kde robila dizajnerku a v rámci takého projektu, do ktorého som ju tak trošku sme sa v ňom tak stretli spolu názory na to, že by to mohol byť vlastne projekt, ktorý bude zameraný najmä na štruktúru a na štruktúru, ktorú budeme vytvárať nejakým vlastne remeselnou technikou textilnou, čiže tkanie je Adrike veľmi blízke. Videla som jej krásne
veci, ktoré mi absolvovala, tkala ako väčšinou na škárských stavoch, ale tieto šaty, ktoré tu vidíte, ktoré tu sú predstavené, sú neboli tkané na tkárskom stave, ale boli tkané na špeciálnom, vlastne na doštičke, a je to technika, ktorá je v podstate, ona sa používa aj v keď sa pozrieme do minulosti, tak vlastne v rámci slovenských krojov sa toto doštičkové tkanie, čiže sa vlastne klinčekmi vymedzí ten strih a urobí sa osnova, na ktorú sa potom ručne pracne, a keď si všimnete, sú tie šaty naozaj vytkávané tenkými nitkami, že koľko hodín si pracovala? Podľa mňa tisíce. A nikdy to není hotové, že? Nie. A ešte to tu pred chvíľou sa tu to vyčesávalo, strihalo. Tam to zase môžete vidieť na fotografiách, ako to funguje na tele, modelky. To sú fotografie, ktoré vznikli v Budapešti a fotil to známy maďarský fotograf Márton Vizontaj. No. Takže, Adri, tkala tvoja babička? Nie. Nie? Nie. Odkiaľ to máš? Ja to mám v podstate zo školy. Ja nikdy som nechcela ísť na tkací obor. Toto zase by som chcela povedať ja. Ešte poprvé by som chcela ako poďakovať Slavke, že mi dala túto príležitosť sa tu ako keby ukázať. A nám všetkým. A že až do januára si tu budeme môcť sa na to pozerať. A dotýkať. A dotýkať. Takže chytancia, taktilná výstava. A teraz niečo o tejto práci a jak som sa k tomu dostala ja naspäť. Ja na škole som chodila na dva obory, na odevný dizajn a na textilný dizajn. V textíli sme mali tri obory, kde som hrozne chcela ísť na print dizajn, ako robiť motívy. A tkanie som nenávidela a celý čas som si hovorila, len na tkanie nie, nielen na tkanie nie. A nakoniec si ma vybrali na ten odev, čo bol ako keby najlukratívnejší obor, a potom na to tkanie. Tak nejak som to vydržala, lebo trvalo to strašne veľa, proste strašne veľa vecí sme to tam museli robiť. A aj prežila som tú školu, tá škola mi dala veľmi veľa. Tam som práve spoznala tých ľudí, s ktorými som robila tento obrovský projekt. Mimochodom, to fotenie, to sme robili 2 dni, 15 hodín, jedna fotka. To bol veľmi profesionálny tím a o mojom projekte sa tam môžete prečítať. Volá sa to Svet víry a zasnívaný svet. Kvôli tomu, lebo veľmi veľakrát sa mi od detstva vysmievajú ľudia, že som v inde, mám byť v realite, nie som normálna a tak ďalej. To sme to všetci asi. A tým som práve chcela ukázať, že tam mám nenormálnosť a to, že som niekde inde, to sa dá v podstate aj ukázať niečím, čo viem ako napríklad na šatách. A takto som sa dostala ja kvôli Slavke naspäť ku tkaniu, a teraz ma to zase začalo veľmi zaujímať kvôli tomu, lebo vyrobím si svoj materiál a urobím si z toho odev. A ešte potom na tom treťom, čo je ten môj posledný, tento, ktorý tu visí, ako ten. Ktorý pokaz prosím? Napravo najnižší. Tie dva. Nie, teraz som šatak rozprávam. Áno, tieto. Tak u toho už som sa veľmi snažila aj o to, aby to bolo ako nositeľné a aby to bolo absolútny luxus. Takže tam používam už len podváb, kašmír, merino a lurexové, zlaté vlny. No a teraz ideme ďalej. Takže predstavím vám tento projekt, ktorý sa volá vlastne Diva rukami, a je to vlastne taký kolaborátor, je to veľmi zvláštny projekt v tom, že je to kolaborácia. Mám v Košiciach skupinu žien, ktoré sme naučili tkať, ktoré som vlastne poskytla možnosť v rámci workshopov, kde som prizvala lektorov, ktorí vlastne s tými ľuďmi tkali. Boli to väčšinou, napríklad máme tam psychologičku, ktorá utkala tam na tomto boku tento šál, a ktorá tkala hlavne tieto látky, ktoré vidíte na tých modeloch, ktoré sú tu zavesené. A vlastne v rámci tej kolaborácie
sa mi vytvorila taká skupina žien, ktoré som spojila vlastne s dizajnerkou Janou Polák. A Jana Polák vlastne urobila v spolupráci so mnou, urobila dizajn takýchto vecí, ktoré vychádzali z japonskej kultúry. Vlastne išlo o to, že tému sme zvolili, že kimono. A v podstate tieto obidve veci vznikli skoro z jedného základného strihu kimonového. Takže toto je len základ, vzniká kapsulová kolekcia, my ďalej tkáme, ďalej naša výva rukami proste sa chce rozvíjať. Sme úplne také laboratórium, lebo sme to nikdy... Vlastne to, čo tam vzniká, je aj pre mňa samú prekvapením, kam to ide. Tá komunita sa rozrastá. Ja mám ateliér v rámci, mám už dva ateliéry, jeden mám v rámci takého košického zariadenia, ktoré vlastne výmenník Vážecka, ktoré dostal aj cenu za architektúru. Máme tam krásne prostredie a v každú stredu sa stretávam so ženami, ktoré nie sú umelkynie, nie sú dizajnerky a ja im vlastne, ale už to premiešavam aj s mladými dizajnermi, ktorí študujú dizajn, čiže vlastne vzniká taká zvláštna komunita, ktorá funguje. Úplne už si pripadám ako, niekedy sme už taká sekta, že už sa tešia. Čo ma zaujíma byť súčasťou sekty, tak v sobotu je workshop so Slavkou, volá sa Vlnenie, tak keby ste si prišli zablniť, tak no, bude raz. A ešte tretia komnata patrí Silvii Vačovej a Silvia je vlastne tiež taká naša duša, s ktorou spolupracujeme, tie svetre pletené, ktoré ste obdivovali, aj ste si niektorí poskúšali. Vznikajú jej ateliéry v Umenskom. Ona študovala v Škótsku, študovala v Galašie a tam na tej figuríne vidíte jej absolventský model, ktorý dostal cenu ako priamo od princa, vlastne už od kráľa Karola III. Král Karol. Takže dostala od neho cenu, ako všimol si práve to, že ona dokázala sklbiť v tom modeli japonskú, slovenskú kultúru, ale tak vlastne tak výtvarne dokonale, že to nebolo vôbec prvoplánové a nebolo to vôbec ako... Takže že vlastne tretia vlna z novej slovenskej vlny je Silvia Varčová, ktorá tu tiež momentálne nemôže byť, lebo o dušu pletie. My sme mali čo nosiť. Takže to je všetko, už vás nebudem vás už zdržiavať. Ja veľmi pekne ďakujem Adrike, že prišla aj celej rodine, že celá rodina tu vlastne spolupracovala na to, že sme to zavesili a sme sa trošku, všetci sme vlastne dizajneri, všetci sme tu trošku tak sa s tým priestorom užívali, lebo tento priestor má úžasného geniálnosti, lebo sme vlastne mali dilemu práve v tom, že ono to tu funguje. Sú tu tie sofá, tu bude sa tvoriť, čiže nechceli sme vytvoriť niečo, čo by tu zavadzalo, ale skôr sme chceli urobiť niečo, čo tu bude fungovať a v čom sa tí ľudia ako budú dobre cítiť. Ja si myslím, že tá vlna je vlna a ja si myslím, že by som to uzavrela moje obľúbenou vetou, že vlastne tie najväčšie inovácie sú často návratom k starej ceste. Na otázky o povede. A teraz už taký neformálny, keď... Ahoj, zdravím. Ahoj. No, zistila som, že nepomôžu, Gracias.
stres. Trošku sme to boli, že kde sme to opäť vystúžili. I can. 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 I can.